sám seba, aby som vedel, kde sa nájdem. Vždycky cítim smrad od Janka, keď za vovaní sprchuje. Sámko stojí za ním a nad ním si poriadne honcuje. Kúkam na Attack on Titan s čajou, ktorú nikdy neuvidím. Nikdy nepocítim bosk od nej. Ďuri, ale ty to nechápeš. Ja chcem kúkať s ňou, lebo určite za ňou dojdem, keď budem mať 50 rokov. Čaute, ja som samohonák, sa mratím ako hovno skurvené Asi 10 rokov som si nemil zuby a pleseť mi ide z nich. Ale to nikomu nevadí, pretože Richard Beloška mi je vzorom. Attack on Titan ma zachráni a ja som skurvený kokot. V čaju si nikdy nechytím ručičku, pretože ona je len AI postavička. Ja som Janko Mihita a všetci si u mňa robia piču. Neviem, čo to bude. Mám rád tatáčku a mačku. Záleží si sačok na hlavu. Prosím, prestaňte. Cítim sa zlomený. Zo sisou pôjdem na ovekačku. Prosím, že ma niečo ovačku. Nejaký tampón pre rodinku. Aj keď môj kamarát Sámko si honí nad Attack on Titan postavičkami, tak mne to nevadí, pretože ja si honím nad 3D Monsters. Takže ja z nich súcitím a prosím vás, nerobte si z nás srandu. My sme naozaj normálni ľudia.